A napredujte. Ahoj. Prepáčte. To nič. Áno. Vieš čo, prepáč mi, ale zavolám neskôr, dobre? Áno. Guillermo. Kohokoľvek by som tu čakala, ale teba nie. To je zvláštne. Stretnúť ťa tu v tejto škole a o takomto čase, nie? Okrem toho aj s kabelkou svedčí ti, preto si sa mi páčil. Mia? Mia! Mia tu nie je. A ty tu čo robíš? Ty veľmi dobre vieš, prečo som tu, však? Poprosil som ťa, aby si Miu nechal na pokoji. Asi si to nepochopil. Nie, ten, kto nepochopil, si ty. Povedz mi, čomu nerozumiem, pretože ja som počul, že sa tu máte stretnúť. Miguel, aký máš problém? Už viem. Už viem. Bojíš sa, že by ma mohla Mia porovnávať, nie? A že by si uvedomila, za akým imbecilom chodí. S chalanom, ktorý je absolútny odpad. Miguel, nie! Gaston! Gaston, si v poriadku? Gaston, odpovedz mi, prosím ťa! Gaston! Gaston, si v poriadku? Gaston! Gaston! Gaston, prosím ťa, odpovedz mi! Gaston! Ja som prišiel zistiť niečo v škole, niečo o Mii a cestou som natrafil na Fatimu. Ahoj, zlatíčko. Ahoj. Nevšimla som si ťa, ako sa máš. Je mi to ľúto, ale vždy zabudnem, ako sa voláš. Ale je milé, že si tu. Nie, neboj sa, vieš čo, ja už musím ísť. Musím sa prezlieť. No, Tak ahoj, škoda. drahý môj. Ahoj. Opatruj sa. Ahoj. Ahoj. Čomu sa smeješ? Ale nesmejem, len tak... Tvoja priateľka je úžasná, veľmi pekná. Nie, ona nie je moja priateľka. Nie. Nie? Žijete spolu, chodíte spolu do školy, boskávate sa na líce. To si veľmi moderný partner, veľmi moderný. A ona nič nepovie. No dobre, pozri. Nie, nič mi nehovor. Určite je to tvoja kamoška zo Skovošu, alebo tvoja sesternica, alebo Alma. neviem, čo všetko mi teraz povieš, ale už mi je to jasné. Alma, je to úplne inak, ale naozaj, úplne inak, ako si myslíš. Ona totiž... Nie, nerob si starosti, nevysvetľuj mi to, prosím ťa. Ďakujem ti za vysvetlenie. Počkaj, Alma, môžem sa ťa niečo opýtať? Čo ja viem? Povedz mi, prekáža ti, ak je niečo medzi mnou a Fatimou? Nie, jasné, že nie, vôbec. Nie? Rozumiem. Nevedel som... Myslel som, že si sa definitívne rozhodla. Mýlil som sa? Definitívne je také veľmi dlhé slovo, nezdá sa ti? Ty si ale božský, láska moja. Si úžasný. Ale neexistuje chvíľa ani miesto, kde by som... Musím už ísť. A okrem toho musím niečo vybaviť, tak... Ahoj. My čítame. Chodte von z triedy. Nie, ale... Chodte von. Nebudete sa mi tu baviť a vyrušovať. Povedala som, chodte von. No tak. Kryštálmi, čo? Dievčatka. Máme si to aj Utíšte sa. písať? Tmavé lastovičky sa vrátia na tvoj balkón, aby si tam znova urobili hniezdo. A opäť svojimi krídlami rozvíria kryštáliky vzduchu. Ale tie, ktoré drží vietor v rukách, nemôžu ukázať svoju nádheru. Nie, A počkajte, tak- pani profesorka. Svoju nádheru, čo? Ako to bolo? Môžete aj rýchlejšie. Chodte von.
Nemáte tu čo rozprávať. Odíďte z mojej hodiny. Profesorka. Odíďte! Prepačte, pani profesorka, čo ste povedali? Prosím? Chodte von! Nemôžu ukázať čo? Ale tie, ktoré vládzu a môžu priletieť, ukážu celú svoju krásu a nádheru, čiarka. Tie, ktoré sa však naučia naše mená, tie sa už nevrátia. Vrátia sa len tie, ktoré hľadajú niečo... Konečne koniec hodiny. Sadnite si, mládež, kam sa ponáhľate? Keby ste vedeli tak rýchlo prísť do triedy, ako rýchlo viete odísť, to by ma potešilo. A okrem toho nemôžete odísť. Riaditeľ povedal, že chce s vami hovoriť, takže musíte počkať. Ďakujem, kolegyňa. V poriadku? Áno, to je na dnes asi všetko. Dobre, ak niečo budete potrebovať, som hneď vedľa. V poriadku. Študenti. Odkiaľ idete, študenti? Zo záchodu, zo záchodu. Chcel som vám oznámiť, študenti, že som sa rozhodol, že naša škola by mala prejsť istými zmenami. Čo to bolo? Zmeny sú dôsledkom nestálosti politiky. Študenti, budeme implementovať nový typ združenia našich študentov a ich prezidentom. A samozrejme, s tým aj súvisí štruktúra, ktorá tomu bude... Pán riaditeľ, mám jednu otázku. Ako vyberieme toho, kto nás, študentov, bude reprezentovať? Ako? Študenti, nesmejte sa, prosím. Demokratickými voľbami, samozrejme. Sadnem si sem, dobre? Pán riaditeľ, a urobíme nejakú kampaň alebo niečo také? Bude kampaň. To, čo musíte urobiť a to, čoho sa musíte všetci zúčastniť, sú verejné a demokratické voľby, v ktorých si zvolíte svojho zástupcu. Samozrejme, že to nemôžete zobrať ako hru, pretože toto je seriózna inštitúcia. Čo? A mali by ste mať určité pravidlá, ktoré by riadili naše prvé voľby v tejto škole, Velidway School. Pán riaditeľ, môžeme mať po voľbách nejakú party? Nemyslím, že je to nutné. Ale všetci tí študenti, ktorí sa budú o niečo snažiť... Takže tí, ktorí sa budú o niečo snažiť, môžu myslieť neskôr na svoju politickú kariéru. Samozrejme, ja vám dám mená a všetko potrebné, aby ste si mohli zvoliť v demokratických voľbách svojho kandidáta na post prezidenta. Bude to významný deň. Pán riaditeľ, potom budeme môcť mať rôzne návrhy, čo by sa mohlo v škole zmeniť? No určite. Samozrejme. Samozrejme, že to budete môcť navrhnúť. Už to vidím. Tak dobre, študenti, prosím po poriadku. Ako som vám už povedal, všetko sa bude diať formou volieb, áno? Takže ak máte nejaké pochybnosti, môžete to konzultovať s profesorkou Hildou alebo s profesorom etiky. S kým? To je jeden nový. Neskôr sa dozviete jeho meno. Čomu sa smejete? Vy budete tí, ktorí pomôžu spustiť tento nový projekt. Úžasné. Dobre, nechám vás, aby ste o tom popremýšľali a porozprávali sa. Pán riaditeľ, môžeme mať aj 2 hlasy? S dovolením, áno? Pán riaditeľ! Čo vám je? Je vám niečo, pán profesor? Nie, nie! Riaditeľ, počkajte. Mám jednu otázku. Kam idete? Aby sme z toho aj my vyťažili niečo pre seba, môžeme vyberať nejaké peniaze do fondu, aby sme potom mohli urobiť jednu veľkú party pre všetkých. Čo vy na to? Veľkú party? Aha. Nie, študenti, nič takéto nebude. To je dobrý nápad. Ja? Tu chcem mať poriadok. Toto je škola, však? Áno, veď by tu bol poriadok, nie? Nie, nebude sa tu nič robiť. presne. Určite nie, študenti. Robil som revíziu všetkých toaliet a
Nie je to možné. To nie je možné, aby ste ich mali tak špinavé. Voda tečie všade. Je to hrozné, študenti. Prosím vás. Pán riaditeľ, môžete mi to vysvetliť? Ide o to, že som všetko nepochopil. Od začiatku som myslel asi na iné veci. Čo to bude s tými voľbami? Ako sa to celé začne? Pretože naozaj nerozumiem, ako to celé... Pozrite, ja vám dám potom memorandum, kde vám opäť všetko podrobne vysvetlím, študenti. Ako je možné, že ste ma doteraz vôbec nepochopili? Pán riaditeľ, ešte nechoďte, pozrite. Ja sa o to zaujímam, áno, ale bohužiaľ, tiež tomu ako si nerozumiem. Nie, Nebolo dobre, mi celkom takže mládež, jasné, nebudem ako to majú vysvetľovať prebiehať každému tieto osobne. voľby. Však chcete niečo povedať? Prepáčte, ale ja Pilar? áno. Máte sa dobre? Nepotrebujete tabletku alebo niečo? Nie, je mi dobre, študenti. Nič mi nie je. Som v poriadku, som v poriadku. Počkajte ešte. Pán riaditeľ! Čo to je? Gaston, Čo robíš? Mia, nechaj ho, napadlo počuješ? Miguel. Veď si sa správal ako také zviera. Ale on ma vyprovokoval a ty nemáš žiadne právo sa so mnou takto Veci sa rozprávať. takto neriešia. Je ti to jasné, Miguel? Žiadam ťa teraz, aby si odišiel, lebo sa s ním chcem Mám porozprávať. odísť? Ty si Áno. myslíš, že ťa tu s ním nechám Choď samú? preč, Nie! Miguel, choď už! Choď! Choď už! Gaston, si v poriadku? Nie, neboj sa. Čo sa to tu stalo, čo? Vždy som mal problémy s Miguelom. No nič Ale nejde. veci sa nemôžu takto riešiť. A okrem toho, ty si sa nebránil. Prečo si sa nebránil? Na čo, Mia? Nemusím vôbec nič brániť v mojom živote. Nemám rodinu, nemám priateľov, nemám rodičov. Tak na čo sa mám brániť? Jediná osoba, ktorá ma zaujíma, si len ty, Mia. A teba som Gaston, stratil. nie, Nemám to zmysel. nehovor. Vždy budem tvoja kamarátka. Ako, bez rozprávania? Miguel ti ani nedovolí, aby sme sa videli. Čo má za problém? Pošleš mi mail, keď sa budeme chcieť porozprávať? Nie. Mia, keď sa stretneme na chodbe, tak ma ani nepozdravíš. Tak potom na čo, Gaston, Mia? možno je to moja chyba. Možno som sa dobre nevyjadrila. Musím sa porozprávať s Miguelom a povedať mu, že sme kamaráti, že medzi nami nič nie je. Vždy budem tvoja kamarátka, Gaston, rozumieš? Už navždy. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Spolupracovali